môžeme teda začať ešte raz. Pekný dobrý deň, dobré ráno, tým, čo stávali možno len pred chvíľou. Vítajte v motokárovej hale Max 60, kde sa pred niekoľkými rokmi, mali už dobre, dajme tomu, že 10 rokmi, začala úspešná kariéra Maťa Homolu, kto korunoval ostatný víkend na pretekoch v Brne na Masarykovom okruhu. Prosím, vypnite si mobilné telefóny, aspoň tí, čo ste tu na pódiu. Ďakujem. Maťo Homola sa stal vicemajstrom Európy cestovných automobilov, skrátke známe ako ETCC. Bol to víkend naozaj rokúci, pretože práve tento víkend, až ten posledný víkend dlhého kalendára, až tie posledné dvojpreteky rozhodli o tom, kto sa stane európskym šampiónom, a do posledného kola Maťo Homola o ten majstrovský titul s českým pretekárom Petrom Furinom. Maťo, napokon teda druhé miesto, historický úspech, tak či tak. Ako si teda ty videl ten víkend v Brne a ten tvoj boj o celkové prvenstvo? Tak príjemný, pekný deň, vlastne príjemné pekné ráno všetkým želám. Tak ten, do toho Brna sme vlastne išli s tým, že by sme mohli potrápiť Peťa Fulina, ale pretože sme mali 8-bodové manko, čo je, dá sa povedať, dosť veľa, pretože za celý víkend môžeme získať 23 bodov. A aj sme, vlastne nemali sme čo stratiť, pretože aj tak sme mohli byť minimálne druhý. Takže sme do toho išli naplno, chcel som vyhrať, nemal som vôbec žiadny stres, ale bohužiaľ kvalifikácia v obdiu pretekoch nám to moc nešlo, pretože sme nevedeli zahrieť pneumatiky na tú prevádzkovú teplotu, ale aj tak sme skončili v obdiu pretekoch na druhom mieste, čo je výborný úspech, si myslím. A v celkovom poradí druhé miesto s veľkým odstupom pred tretím, čtvrtým, piatým. Takže moja prvá celá sezóna VTCC si myslím, že dopadla veľmi dobre. A vlastne to sme nečakali pred celou sezónou, že by sme bojovali o titul. Takže ja som veľmi spokojný a ja si myslím, že tým odvedol veľmi dobrú prácu. Ďakujem vám, chlapci. A chcel by som za to všetkým poďakovať, ktorí ma nejako tak podporovali, alebo aj vlastne to otcovi a rodiny a všetkým. Počas roka si dosiahol 3 víťazstva, v podstate okrem prvých pretekov v Monze, kde je sklamala technika, kde si získal iba 2 body za druhé kvalifikačné miesto, a teda z pretekov tam bola veľká nula, tak v každých pretekov, ktorý si odštartoval okrem Monzy, si bol na stupňoch víťazov, čo svedčí o tom, že tá rýchlosť tu je. Vnímaš to aj ty ako dobrý odraz hovinnosti, možno do ďalších sezón? Áno, dobrý odraz hovinnosti, kde bola tá kvalifikácia na Monze, pretože druhé miesto hneď v prvých pretekoch bez žiadneho testovania, takže ja som, dá sa povedať, po roku nesedel v závodnom aute a aj to bol dobrý odraz hovinnosti, aj keď sme získali len tie 2 body a nevedeli sme, čo možno očakávať pred ním Slovakiarinom, ktorý bol nasledujúcim pretekom. A táto celá sezóna môže byť takým odrazovým mostníkom, pretože vieme, že máme dobré auto. Ja si myslím, že som za tie 2-3 roky vyspel k lepšiemu pretekárovi, či už z ohľadu nejakého takého psychického vnímania, alebo aj psychického myslenia, alebo aj jednoznačne tej jazdy. Takže dúfam, že budúce sezóny budú lepšie a lepšie. Skôr ako sa opýtame na tie budúce sezóny šéfa týmu, Jara Homolu, ako hodnotíš túto sezónu? Bol si spokojný s tým, čo Maťo Valte predvádzal, aký pokrok urobil? Bol si spokojný s tým, ako tým fungoval? Možno už, ty si už v budúcnosti vizionár, vidíš možnosti zlepšenia, ako to možno napraviť, ako to ešte zlepšiť? Ja by som chcel upozorniť na tento výnimočný úspech slovenského motoršportu a slovenského pretekára, pretože sa tento rok utíral malý zázrak. Možno si ho ani sami nevieme ešte dnes vo svojom týme alebo v našom týme doceniť, ale bojovali sme o titul majstra Európy v majstrovstvách Európy, ktoré sú už historickým pretekom na európskom kontinente.
kde v nedávne, a veľa z vás si to bude pamätať, takisto tak si to pamätám ja, keď som sedával v krátkych nohaviciach v tráve pri Brnensko, Starobrnenskom okruhu a Zdenek Vojtech a Bžetislavenke. Československí pretekári vyhrali majstrov Európy, my sme boli tento rok strašne blízko. Do tohto seriálu sme sa zapojili vlastne už minulý rok takým pokusom dvoch pretekov a tento rok sme na to nadviazali s tým, že sme išli celú sezónu. Išli sme tam sa učiť a zrazu sme bojovali o celkové víťazstvo. Bojovali sme proti obrovskej nadvláde profesionálnych tímov. Aj Peťo Fulín, ktorý štrkal toho majka Európy, vlastne má profesionálny tím. My sme dnes, nazvem to amatérsky tím chlapov, ktorých tam vidíte v modrých tričkách. Chýba nám iba šéf týmu, technický inžinier Jaro Krajčí, x-násobný majster Slovenska a Európy vo formulových vozidlách, bez ktorého umu by sme to asi ťažko zvládli, ktorý jednak naštaloval techniku a sa viedol aj Mateja k tým lepším výsledkom. Všetko to boli profesionálne týmy, ktoré sa zúčastňujú majstrovstiev sveta cestovných vozidiel a my, malý slovenský tým, v týchto amatérských podmienkách sme ich dokázali všetkých pobiť s kyslým úsmevy na tvárach, čo nás teda nesmierne teší. A dokázali sme pre slovenský motošport význam veľký úspech a ja dúfam, že vďaka vám, páni a dámy novinári, si to aj slovenské médiá všimnú a všímajú. A chcel by som vám, novinárskej obci, ale aj vám, reklamným partnerom, touto cestou veľmi, veľmi poďakovať, že ste nám umožnili dosiahnuť tento úspech. Ďakujem. Nespomenuli sme jednu vec, a to je to, že Mateo ako jediný Slovák v tomto šampionáte bojoval aj o trofej národov, alebo pohár národov, Nations Cup, ktorý sa udeľuje každoročne v tomto seriáli. Vyhrala ho Česká republika s miniatúrnym náskokom práve pred Slovenskom, treba to povedať, len za Českú republiku tam jazdilo viac jazdcov. To znamená, ten priemer, bodový priemer na jedného jazdca je jednoznačne na Mateovej strane. Uvidíme, či v budúcnosti budeš mať nejakého rodáka, ktorý bude bojovať s tebou práve v tomto šampionáte. Možno sú to naozaj otvorené dvere. Vnímaš to aj ty tak, že slovenský motorsport ako keby začínal možno nejako fungovať a prinášať výsledky a keď viem, že toto je naozaj úspech rodinný a tímový, ale ako to ty vnímaš? Slovensko by mohlo na tej mape slovenského svetového a možno aj do európskeho motorsportu znamenať stále viac? Tak je pravda, že na slovenskej hali štarda nie je tu veľa pretekárov ani vlastne športovcov ako tak, takže neviem, my sa to snažíme nejako ten motoristický šport spropagovať aj pre tých normálnych ľudí, lajkov, ktorí sa tomu nejako moc nerozumejú. Takže neviem, všetko závisí od peniazí, ten motoristický šport je veľmi náročný aj finančne. Takže my by sme privítali, keby nami niekto išiel v tom národnom pohári a mohli by sme bojovať o tú prvú priečku, ale ako som povedal, všetko závisí od peňazí a ja by som rád privítal nejakého takého spolupráceho partnera, len to. S tým bude určite súvisieť aj ďalšia odpoveď, ktorú by sme chceli počuť. Hovorili sme o tom, že je to dobrý odrazový mostík, vynikajúci úspech, druhé miesto, tie krásne poháre vidíte práve na tom ostrom aute, ktoré ho vybojovalo v rukách Maťa Lomolu. Jaro, čo teda tá budúca sezóna? Už myslíš na to, ako to bude vyzerať na budúci rok? Kde budete štartovať? Povedz, na čo myslíš? Na čo myslíš? Tie plány samozrejme sú niekoľko rokov napred. Chceli by sme dostať prvého Slováka do šampionátu majstrovstiev sveta cestovných vozidiel.
Dnes sme k tomu relatívne veľmi blízko. Máme auto, ktoré ešte v roku 2010-2011 v týchto majstrovstvách sveta cestovných vozidel štartovalo. Sice už sa v tých majstrovstvách sveta v tomto šampionáte nedá používať, čiže práve preto jazdím podľa technických predpisov jazdím v majstrovstvách Európy. Ak sa nám to nepodarí na budúci rok, čo teda je taký veľký, veľký sen, tak by sme možno niektorí v ďalších rokoch. Určite chceme zostať v tejto menšej triede v dvojlitrových vozidlách. Nechceme ísť medzi veľkých chlapcov, ktorí majú veľké autá, pretože to samozrejme znamená veľa peňazí. A druhá vec je, že tá medializácia majstrovstiev sveta cestovných vozidiel je ďaleko väčšia ako niektorých veľkých šampionátov a majstrovstvá sveta cestovných vozidiel sú jeden zo štyroch najväčších šampionátov vo svete. Ja by som povedal, že ak sa nám to nepodarí na budúci rok, tak a zoženieme dostatočný počet peňazí, tak zostávame v majstrovstve Európy. Chceli by sme byť ešte rýchlejší ako v tomto roku. Samozrejme, že už chceme pozeráme sa ďalej, pozeráme sa vyššie, chceli by sme získať ten titul majstra Európy. Ani Peťovi Fulinovi sa to podarilo až na druhý rok, minulý rok skončil štvrtý, tento rok prvý. Takže chceli by sme aj my, ak zostaneme v Európe, poskočiť na to prvé miesto. Samozrejme veľa záleží od technických zmien, technických predpisov, ktoré sa týkajú majstrovstiev Európy a ovplyvňuje majstrovstvo sveta, nakoľko promotér je ten istý. Takže sami čakáme na zmeny, ktoré, technické zmeny, ktoré budú na budúci rok. No a ak to čo bude trošku finančne možné, tak chceme bojovať o prvé miesto. Ešte jedna otázka na Maťa. Asi bude jasná odpoveď, že ktoré preteky tebe z tohto roka najviac skutkujú v pamäti a ktoré si si najviac užil, na ktoré najviac spomnieš. Tak určite to bolo víťazstvo na Slovakia Ringu. Nebolo to celkové víťazstvo, že by som bol na prvom mieste na stupni víťazov, ale vlastne tá druhá jazda, keď som štartoval do 7. miesta, som sa prebojoval až na prvé miesto a vlastne vidieť tých 40 000 fanúšikov, tak ako ja sa, to bolo veľmi krásne a to si zapamätám do konca života. A ja som následne aj videl nejaké videá zvonku, vlastne aj Janko tu to komentoval, bolo to veľmi pekný koment, ďakujem. A vlastne ako som prešiel tým cieľom na prvom mieste, vlastne prvý pod šachnicou lajkov, tak ten jasot tých ľudí bolo omezumore, aký som mal ešte, neviem, týždeň. Takže toto mi, tieto preteky mi utkoli v pamäti, tie preteky nám vyšli vlastne od začiatku až do konca. A uvidíme, dúfam, že aj v budúcom roku nejaké takéto podobné momenty, možno aj lepšie, budem zažívať. Aby sme to teda zosumarizovali, si prvý Slovák, ktorý vyhral preteky, jednotlivé preteky ETCC, si prvý Slovák, ktorý bol na tom najvyššom stupienku víťazov na Salzburg Ringu, kde v celkovom súčte oboch pretekových jazd vystúpil na to najvyššie miesto a hrala sa teda slovenská hymna, no a prvý Slovák, ktorý vlastne získal pódiové umiestnenie v celkovom hodnotení Európskeho pohára cestovných automobilov, teda stal sa vicemajstrom Európy pre rok 2013. Neviem teda, či budeme, keďže máme iba jeden mikrofón, riešiť otázky priamo z pléna, aby sme sa nemuseli preklikovať. Obaja páni sú vám samozrejme k dispozícii na individuálne rozhovory. Ak ich budete potrebovať, využite samozrejme simulátor, na ktorom sa môžete simulátor RRS, na ktorom sa môžete povziť práve v tomto aute. Reálne sa v ňom zviesť asi nebudete môcť, lebo to by asi si ho nedal do ruky, po parkovisku to asi nie, takže využite tento simulátor, ktorý vám to priblíži tak, ako je to len možné s dnešnými počítačmi, je tam samozrejme Maťové auto a Slovakia Ring, teda zažite jeho víťazstvo. A samozrejme sme z motokárovej hale Max 60, tak viac ako hodinu môžeme krúžiť do sýtosti. Nie sú žiadne preteky vypísané tiež také, takže ktokoľvek si chce zajazdiť, kedykoľvek im sa páči, využite túto možnosť a príjmite samozrejme naše pozvanie na malé občerstvenie. Ďakujeme vám veľmi pekne, užite si dnešný deň. Dovolíte, ja by som ešte na nejaké nadviazal, len taká poznámka k tomu simulátoru. Chlapci z RRS Racing Simulatoru sú našim reklamným partnerom a Matej, ako spomínal o svojej reči, o svojom
Mali sme príliš málo priestoru na testovanie reálne na pretekárskych tratiach, takže využíval práve tento simulátor na to, aby sa naučil tú trať. Je tam reálne, tak ako Janko spomínal, je tam reálne natiahnuté to naše BMW. Sú tam okruhy všetky, ale dnes sme tam nechali len Slovakia. Takže vyskúšajte si to, prípadne vám to môžeme Matej predviesť, aké to je na tom simulátore obdobnom, aké majú všetci piloti Formule 1, ktorí testujú a pripravujú sa na preteky. Ďakujem pekne, páni.